Už ani sekundu svojho života nestravím s takým bezohľadným hajzlom. Ich hniezdočko lásky. Nie som Kolombo, ale viem, že s tebou už nechce byť. Dostáva zabrať. Ranila som ho, cíti sa príšerne. Odved tých ľudí z môjho bytu hneď! Si len naštvaný, lebo Richard ti nakopal riť. Ale rozísť sa... Musíme nájsť niekoho, na koho bude Gary skutočne žiarliť. Brooke? Ahoj, Mike. Nebude vôbec jednoduché. Mohli by sme to dohrať, je to napínavé. Pravda, že? Rozchod v piatok o 20.35 na Jojke.